Mzdový benchmark je profesionálne porovnávanie miest, kde sledujeme, počítame, zisťujeme aktuálnu úroveň miest vo všetkých sektoroch a na všetkých pozíciách v národnom hospodárstve. Väčšina spoločnosti sa na nás obracia, ak má nejaký problém. Napríklad rieši neúnosnú fluktuáciu, problematické obsadzovanie miest, prípadne má nespokojných zamestnancov zo mzdou. Uvediem príklad jednej z výrobnej spoločnosti zo západného Slovenska, ktorá rieši obdobné problémy a po spolupráci s nami sa spoločnosť zaradila medzi sebou na spoločnosť. Postup prebieha v 4 krokoch. V prvom kroku prebieha špecifikácia alebo vyšpecifikovanie požiadaviek klienta, kedy spoločnosť si zadefinuje pozície, región, ktoré chce porovnávať. V ďalšom kroku sa následne táto špecifikácia nacení, prichádza k realizácii a finálny krok je interpretačný rozhovor, kedy si prejdeme s klientom vypočítané dáta. Pre ktorúkoľvek organizáciu, ktorá potrebuje pomoc v nastavovaní miest, pre spoločnosti, ktoré sa chystajú na kolektívne vyjednávanie a napríklad pre investorov, ktorí sa chystajú investovať do regiónu a nastaviť mzdy svojim budúcim zamestnancom. Toto je individuálne, každý klient má inú potrebu, ktoré sa my vieme prispôsobiť. A aktualizované dáta aktualizujeme pravidelne štvrťročne. Štandardný klient si u nás objednáva výstup raz ročne.